Franko a dnes vítame vás u našej tretej epizódy z tejto série. Proste tretí let's play. A my už v treťom let's play máme full iron, čo je vynikajúce. Že Frano? Je to úplne vynikajúce delikatesa. Že dúfam, že sa vám toto páči. Keď sa vám to nepáči, tak nezabudnite dať like. Alebo taký odber trocha. Ten je dôležitý. Hlavne dajte like. Odber. Motorka. Motorka odber. Takže a nezabudnite prosiť ten like. Lajčík menší. A odberík menší. A nezabudnite to ten A keď sa vám videa páčia, takže dajte lajky, komenty, odbery, zdieľajte a ja neviem čo. A my v dneskajšom dieli... Ty môžeš kýpel vyrobiť. Ty kokso. My v dneskajšom dieli pokračujeme, takže bereme si veci a vracame sa späť, pretože pokračujeme. A ideme sem do tejto neprehľadanej kejvky. Sorič. Dole. Som rýchlejš. Na to. Vlastne ne. Wow. Máme hrozne moc zlata. My si vlastne potom tam napadlo, že sme to zlaté jadlo. Tak koľko má toto? Plus ty dve. Plus ty 2, 6 plus 2, 8. A ja mám 8. Ukáž? 8 plus 8 je 1 200 000. Poďme si. On Počkaj. je 8 Ja mám 8. Poďte sem. a minus 2, 10. Sme tu, ja som sa zase... No, Sem poďme, toto je neprihľadaná kejvka. Ja som sa strátil. Jo, nestrátil. Sem poď za mnou. Dole. Haló? Kde vymýšľam? Haló? Ja viem, kde on išiel sem. Čo? Poď za mnou. Ja ti ukážem, kde poviem. Jak by si plakal, kúkni sa na mňa. Že by to vypadá, jak by plakal. Také slzičky mi idú z očí. Lava. Lava pláva. Lava pláva? Taká rimovačka. Kamaráde. Tam sú diamanty určite. Jasné. To by pri lave nemusel byť furt diače. Pozor, tuto nepadni. Diváci, videli ste? Aj tam je skoro som lava. tam padol. Dia, Diamonds Eye Forever. Tam. Dia si, dáme na A jak sa tam dostaneme? Dámy a pánové, vidíte to v celej kráse. Neviem, jak sa tam dostaneme. Práňo, No, ďalšie dia, hneď na ceste. Redstone. Redstone? ja idem hen A tam. počkej, Práňo. Ja kročím. Dva dia. Takže dámy a pánové, máme dva dia. Lapizák. Ja som našiel lapizák. Ja sa bojím. Tie diamanty. Ale ja sa nebojím. Daj tam drevo. Jasné, aby to zhorelo, že? Keby Ja nezhorelo. s tým ešte rozumiem. Ja viem, že to zhorí. Prečo cobblestone nezhorí? No lebo je tu kameň. Áno. No naozaj zhorí. Nezhorí? Kameň? Jak môže kameň zhoreť? Diváci, je na prší. Koľko je to hlboké? Jeden blok. Kde? To je hlboké jeden blok táto lava. Prosím, dúfam, že je to hlboké jeden blok, inak máme pôvodčo. Nie, to Domino Je neskúšaj. to, pozri, je to hlboké jeden blok. Čuk. Čuk. To je tak hlboké. Koľkni si. Domino, to ak máš malé. Normálne. Nemá to jeden blok. Nie, Domino. Vykopem tento blok, či to má jeden blok. Má to jeden blok. Ten diač bude mať. Aj keď ten diač nebude mať jeden blok, ja si kvoknem. Dáme pána. Keď to je z druhej strany. Uhni! Jo, aha, ja, uhni, Frano. My to vyriešime, hop. Dva, ale diváci, my to nemôžeme urobiť. On to nie je jeden blok hlboký, Frano. Nie.
Frano, mluvni. Láva. Nie, Domino, nerob to. To ide. No tam daj tu zastav. Tak, Co? A to je... ale tam nebude jeden blok iba. A čo? Ja ti ukážem, ako sa to kopá. Takto? Hop. Ja zhorím. Frano? Koľko máš diamantov? Jeden! Frano, však ale na normálnom Minecraftu to hen tak sa dá. Nie, Frano? Aha, ale aj... Ja som, no lebo hen tak sa to normálne diváci dá. Že, Frano? Ale neviem, prečo som išiel trošku sa sekla verzia. No. Hambím sa. Frano, rozmýšľaš, ako sa to dá. Napríklad toľko kobosom, že to aj možno nebude, možno sa dostaneš ľahko. No viem. No, Poďte von. poďte na chvíľku ven. Potom Predstav, ja som proste... Poďte von. Dobre. Ja už viem, čo... Kriste pány! A s tým budeme doma. Každý deň ven chodí. Ďalšie diamanty. Ďalšie diamanty. Ukáž. Ideš aj budeš tam? Áno, ďalšie diamanty. Ideš aj... Počkaj. Poďte so mnou, že babka chcela vidieť kolobežky. Kriste páne. Jaký tu vydýchaný vzduch. Čo? Trochu. Ja vím. Ale že vybrá. Ale vybrá. Máš Wi-Fi-nu. Už ťa to dalo... Frano? Čo? Není. Není. Ja som pri tých diačoch. Frano? 2. 3. 3. 20. Bude ich vás. 2. 3. 4. 4. A máme 5 diačov. Počkaj, Domino. Na A hej, čo? tam som videl ešte. Ja viem, kde sú ešte. Tam sú, to v rožku. Áno, tam. Že čo by sme mohli urobiť? Toto. Ja sa idem nažrať. Tu máš. Ideš s nami? Nie. Naše tak. A prečo musíme ísť vaše? Lebo musíš. Nemôžeme byť na bytovke. Môžeme? Babka povedala, že... Mne sa vyhodil meč, on sa mi spálil. Nespálil, našťastie. Už by Jaký? Už by ma šokol, ja som myslel, že železný. Yes, a teraz na tie diače proste nemôže ísť láva. Môže. Nemôžu nám, títo diace nám už nezhorá. Pretože ja som dal ten blok, pod tým som dal lávu, som chcel povedať. Ráno, my sme bohači. Vidíš, 6 dia? Babka, máme ísť potom babke. Musíme ísť babke. Hovorím, že asi budete so mnou, lebo však Na čo? chcela vidieť vaše kolobežky. Tak poďme. 10 diačov. Videla Frankovu. Moju už Tam je videla. redstone. A to už videla však. Ráno, my sme bohači. Vy máte 10 dia? Dori. 8 hento. Ráno, tento svet preš nejde. Doriť, ja všetci odišli. Ja som na nej nažrať. Vidíš, to je konec videa. Tak už nenatáčame. Tam povedal si? Nie. Je to... Jeden blok. Toto hlboké. Áno. Minul som na to 3 bloky. Áno, minul. Mal som 7 a zostali mi 4. Takže som minul na tom hrozne moc bloku. Môžem nájsť horeť? Fráňo, môžem aj zhoreť? Nie. Áno, nie, áno, nie, áno. A víš, že mám ja ešte diamanty? Nemám. Áno, mám. Dáňo. Tak ja môžem zhoreť, ešte máš. Takže ďalší. Že táto kejvka, musíme sa dostať von. Veď to bude vám. To je jedno, budeme kopať Ráďo, hore. môže natáčať aj toto? To sme nevedeli.
to má? Aj domino to má. A to si stiahnuť. Tam pozri, aká cestička. No trošku je to. Natáčame to. No to sme nevedeli. 10. Natáčame.